človečej strave. Melancholický pán boh Melanchthonov kráčal mi detstvom. Komutík. Šiel jeho nedeľou a do zvonenia zvonov znel vtáčí spev a od ľudí bývalo k ľuďom o poznanie bližšie. Všetko raz vietor odvanie, ale ten obraz detinský Božej ríše naveky vo mne ostane. Už zvolna prchne moja tichá alej. Od ľudí k ľuďom je o poznanie ďalej. Ba áno, o to poznanie. Siroty po sebe tiež drobný piesok jedia. Poznajú stále viac a stále menej vedia. Boh svoju studňu nevydá, kde chorý rozum zradí. Zasmedia vymeniac, poznajú stále viac a menej majú radi. Nebude bez lásky života ani smrti, len rozpad vecí v nás. A sled mesačných štvrtí už je len blikaním reklamy na oblohe, že monolitu niet a vykúpi nás mnohé. Čo dal nám deň, čo dal, za to sme platili. Raz radosťou, raz žiaľom. Čo bolo srdcu na cili, to srdce vykričalo. A bolo mnoho takých dní, dní ako ostrie noža, keď celá duša bolí z nich a keď nás páli koža aj od hnevu, aj od studu. A márny ľudský nárek zaťato pľuvne osudu do nevidomej tváre. Prežil si to. A prežili aj mnohí. Aj iní. Čo bolí, už ťa nemýli. Nepľuvneš do oblohy. Iba si šepkáš. Ešte príď. Daj tlačiť ťažkú káru. Niet väčší zázrak ako byť. Niet vzácnejšieho daru. Žasnúca báseň o vode. Zem bola ešte tohú, vábohú. Vody však čo si cítia. Voda už vie, že dediac po Bohu stane sa matkou bytia. Pokojnou matkou jeho zázrakov. Nuž ako Boží vazal od prapočiatku dejov rovnako koná, čo on jej kázal. Skvoz ducha, opar zmyslový. Nevieme ťa, či vieme? Kto teba, voda, ako vysloví, keď rybičky sú nemé? Koľko dní, toľko strát. Hrozí náš slnovrat. No ty si bytiu istota. Ty vládneš oblakom i v kvapke vody celá. Ach, voda, matka života. Už neviem koľkokrát pred tvojím zázrakom mi báseň oňala. Čierna hodinka dejepisu. Koho sa opýtam? To kvôli čiemu hladu. Vždy budú vlci tam, kde jeleň stratil vládu. Osla bol búrlivák, že vlkov bolo veľa. Alebo platí tak za chabosť svojho tela, že sám ich pozýva. A vlci svoje vedia. Ešte ho nestrhli, už dookola sedia. Vinný a nevinný. A srdce ty to dopíš. Ako vieš najtichšie. A srdce napíše. Nehovor dejiny a povedz prírodopis. Len kostí zeme kosť je človek, Pane Bože. Ním hraná vznešenosť ho nevyzlečie z kože. Zvieratko v okovách ich živočíšny sluha zbožťuje vlastný pach a pateticky luhá, až peklo zaujíma. A kde je svetlo do rán? Kde? Demokracia? Krikľavý dezodorant, sprej, čo to zakrie, keď duša páchne telom.
Aj hľa svet. Taký je. A srdce zanemelo. A srdce zanemelo? A srdce zanemelo. Veľa si toho naložil na jedno srdce Bože. Na osamelé srdce človeka. Človečie srdce, ktoré tu skôr nemôže, než môže. A len svoj tichý maratón uteká. Uvidel som to raz na sonografii, ako tam udiera, ako len zatlka, aj dobré, aj to zlé. Aj hrozbu z rafií. Uvidel som si ho na sonografii. Divotvorný purpurový mešec. Koho to len stále upláca, aby ešte bol a trval s nami. Kľučkoval nám chvíľku pred očami, ako svetlý chvostík zajaca. A to je pravda. I bolo návštev za jeden život. Bolo hlad a sučka smrť a za ohradou bieda prestupovala, čakávala v skríši, kedy sa kto zas pomýli a vypije si o pohárik viacej z tragédie. A v noci pod láškou hryskala starosť ticho ako myši. Však pýtaj sa ich, kto k vám chodieva? Tu v čase, keď im dých už otrháva z vety, prikryjúc všetko zlé, tak povedia. Chodívala k nám zem a nosila nám kvety.